tento článok si ešte musíme otočiť, lebo je opačne ako tie druhé. Proste chybička sa vloudí. Tak urobíme to. A potom by sme dali vybalancovať tie články. Teraz to už snáď bude dobré. Trošku to nejak vystredíme. Poďme na to. Vždycky po trošku. Jedna strana. Ešte nie, ešte tomu trošku dáme. Tomu. Dobre, to už drží ten tón. Áno, super. Super. Je to. A teraz by sme si ich dali balancovať. Vidíme, že články sú rovné. Super, tá izolácia medzi nimi sa nepohybuje. Tak prejdeme na ďalší krok.
teraz, ako je to s tým balancovaním? Je to veľmi potrebné urobiť, to je bez debaty. Tak buď použijeme, kto má EBC A40L, alebo nejaký zdroj, ktorý sa dá nastaviť, hoci aj laboratórny zdroj. Napojím si tie články paralelne, spojím všetky plusy, spojím všetky minusy, plus napojím na jednu stranu, minus na opačnú stranu. Áno, aby sa ten prúd kvázi rozdelil medzi tie jednotlivé články tak viac menej rovnomerne. Pokiaľ by som chcel balancovať články v sérii, áno, že by som si ich pospájal tento s tým, tento s tým, tento s tým, tak potom si napojím plus minus laboratórny zdroj, vypočítam si 3,65, čo je maximum krát počet článkov, mám nejaké napätie, napojím ho, ale k tomu ešte pripojím, je také moje perpetuum mobile, je to obyčajný Ni balancer 4 amperový, napojím tie balančné kabliky, ktoré sú tu, plus minus, mám ich všetky pekne označené. A vtedy, pokiaľ je tých článkov málo, potrebuje tento balancer pridávne napätie. Áno, jednoduchý adapter, aby pre chod mal dosť energie. A vybalancujete to aj takto, bez hociakých problémov. Videl som videá na YouTube, kde sú články zapojené paralelne a je k ním ku každému článku alebo ku každému, áno. Takže napojím tie články takto paralelne a tu zase tieto tiež paralelne a nabíjačka je plus je tu, minus je tu a potom ďalší plus tu, 4 nabíjačky na 4 články. Tak ako, no, je to tiež spôsob, ale v takých fakt domácich podmienkach to Ni laboratórny zdroj určite postačí. Není to nejak finančne náročné, takže dá sa to zvládnuť. Kto si kúpi toto EBCčko, kúpi si ho. Ja budem robiť to s týmto. Pospájam si tie jednotlivé články, ale ja som si na to vyrobil také jednoduché prepoje. Áno. Spojím teraz všetky plusy. Tak aby sa mi to všetky plusy. To isté zrobím na druhej strane, spojím všetky minusy. Áno. Spojíme všetky minusy. Tak. A vyvediem si jeden busbar si dám, ktoré som už používal. Tento. Áno. Vyvediem si plusový na jednu stranu. No, asi takto. Tie skrutky pri balancovaní doťahujem len tak, ako fakt, len kľúčom od oka. Ale pri už samotnom skladaní článku, alebo teda batérie z tých článkov, tak to doťahujem silou 7 N. Tie sa stretnete s rôznymi hodnotami. 5, extrémne silno, čo je tiež hodnota. Ale podľa mojich informácií od predajcu, od ktorého som tie články kúpil, má to byť sila 7 N. V datašite som to nenašiel nikde, ale tak keď už mi to povedal ten predávajúci, tak to budeme brať ako smerodatnú hodnotu 7 N. Teraz to je tak bajlečko od oka. Pri tomto balancovaní nepretekajú veľké prúdy týmito vodičmi, pokiaľ sú články nabité na aspoň približnú rovnakú hodnotu. To si môžeme aj skontrolovať, že aký prúd preteka teraz cez tieto. Ano, máme to.
dotiahnuté, výborne. Zoberieme si nejaký ten kliešťový ampermeter. Áno, skúsme, aká je tam hodnota. 0,05. Áno, máme to tu. 0,12. 13. Áno. Máme to tu. 0,09. Takže vidíte, nie sú to prúdy stovky ampér. Toto je klasický vodič 6 na takéto balancovanie, pokiaľ nemáte dostatočné množstvo týchto busbarov, to úplne prepojovacích, tak vám to úplne stačí. Dobre, ideme na to? Pustíme sa do samotného balancovania. Ten laboratórny zdroj aj ničko som odložil, nakoľko použijeme to EBCčko. Pripojíme k počítaču. Jedna strana. Samozrejme napätie. Nejaké. Tu je pol mínus, tu je pol plus, silové kontakty na busbary, tie kontakty, ktoré snímajú napätie čím bližšie k tomu terminálu, to trošku je to lepšie, no. Takže keď už máme všetko pozapájané, zapojené, môžeme prejsť k samotnému balancovaniu. Urobíme tzv. Top balancing. Vieme, že rozsah napätia týchto LiFePO článkov je od 2,5 do 3,65 V. Urobíme balancovanie do 3,65 V. V bežnej prevádzke sa takéto napätie absolútne nepoužíva. Tie baterky si prvý a posledný krát možno šiahnu na túto hodnotu 3,65. Samozrejme pri správnom nastavení BMS-ky a ostatných vecí. Tak, otvoríme si aplikáciu k tomu EBCčku. Nastavíme, pripojíme zariadenie. Ja to mám na porte 2. Vidíme, tu je EBC A40L. Napätie, prúd necháme 40 A. Napätie 3,65, nakoľko ten top balancing ideme robiť, a cut of current necháme 14 A. 14 A sa používa pri testoch, kde je to hodnota vypočítaná, je to 0,05 A, 0,05 kapacity z 280 A. Takže tu je to 14. Zapneme si samotné balancovanie. Štart. Počkáme, kým tieto baterky dosiahnu 3,65 V. Následne klesne prúd, tento 40 A na 14. Všetko sa to vypne a môžeme považovať tieto baterky, že budú vybalancované. Ja ich ešte nechám pozapájané, takto ako sú, s týmito prepojmi, až keď nezačnem skladať túto batériu dohromady. O tom si tiež môžeme natočiť nejaké video, čo si povieme. Bude to klasická 12 V batéria, používa sa bude na čln,
tak dúfam, že bude aj dobre a dlho slúžiť. Môžeme si ešte pozrieť, aké prúdy pretekajú týmito jednotlivými prepojmi. Tak je to 8,4 skoro amperov, 16,23, na poslednom tam bude asi najviac, a to je 24,6. A na druhej strane tu máme 15,45, 24,5 necelých a 31,9. To sú nepodstatné hodnoty, sú to také informatívne. To len ide o to, aby sme vedeli, že tie drôty, tá 6 vodič to určite vydrží. Hej. Nejavia vôbec žiadne známky, aby sa to nahrievalo. Ešte k tomuto jedna vec, k tejto kompresii, kto by fakt vedel, akou silou, koľkými newtonami treba stlačiť tieto články, tak budem veľmi rád, keď to napíše do komentára, lebo je to polemika, a čo človek, to názor. Dosiahnutie napätia 3,65 V a pokles na 14 A bolo celkom rýchle, nakoľko tie články boli ešte dosť nabité z testu kapacity, ktorý som robil. Takže v priebehu 20 minút cca sme dosiahli to naše požadované napätie, toto tu 3,65, a o chvíľočku nám to klesne na 14 A a celý proces toho nabíjania sa ukončí. Tieto články necháme ešte takto zapojené, tieto prepoje, až do doby, kým nebudem skladať už kompletne batériu 12 V. No, takže EBCčko sa nám vyplo, napätie sme dosiahli, vidíme, že hneď není dobre držať tieto batérie na vysoké hodnote, tých 3,65 V veľmi dlho. Je to predsa len tá hraničná hodnota. Pri bežnej prevádzke sa táto hodnota ani nedosahuje, takže je to fakt top balancing, a to top znamená tých 3,65 v tomto prípade. Demontujem tieto busbary, nech tu nezavadzajú. Jeden, druhý, a batérie nechám takto spojené, ako sú. Ubehol jeden deň od balancovania týchto článkov. Teraz si môžeme len tak čisto zo zaujímavosti skontrolovať, na akom napätí tie články ostali. Tak uvidíme. (3,352). Ďalší 3,352. Ďalší článok 3,352. Ďalší článok 3,352. Áno, sú všetky prepojené tými prepojmi. Teraz tieto prepoje dáme dole. Šup.
A skúsime to zmerať opätovne. Takže merali sme v týchto bodoch 3,352. 3,352. 3,352. 3,352. Takže tieto články sú ozaj zbalancované. Ukázal nám to aj merací prístroj. A toto je asi všetko z tohto videa. Tak čaute, na budúce.